Navrhovaná trasa Poloniny trailu. Extrém. Nie je ani šport. To je extrém sport. Keď už Danko má problém prejsť. Extrém šport. Takže cyklochodník z Ľudského Krivého do Uliča vo výstavbe, ale ja tu žiadnu výstavbu nevidím. Ale ak by mali ísť. Dobre. Pred 2 rokmi to tu bolo vykolikované, ale už tu niečo je. Pozrime sa na to, že za 2 roky z diaľky 5 km nedokončili. Bomba. Bomba. Super. Ulič, ktorý svoju časť má dokončenú. Dajde. Alebo pomáhaj. Keď idete po tejto trase z Uliča do Kalnej Roztoky, tak počítajte s tým, že vám nebude fungovať ani navigačka a dokonca bude chýbať aj záznam na trase, či na mapách.cz alebo na Strave, neviem prečo. Keď tam bol v Zaváruj, ísť Poloniny trail v opačnom smere. To znamená, že najprv ísť do Stačinskej Roztoky. No toto ísť hore kopcom, jak sme išli pred 2 rokmi, bolo šialené. A ono to je šialené, je ísť aj dole kopcom. Sme vôbec na trase? Jasne, že sme. Kurník. Mexiko. Ja som vedel, že sa stratím. Co teraz? Pijete po mňa? Nie, to je Stačinská Roztoka. Zaraz som.